Jamal je vždy zaujatý krásnymi oblečeniami. Dnes navštívil The Garrison, internetový obchod s elegantnou pánskou módu, ktorý sa inšpiroval úspešným historickým britským televíznym seriálom Peaky Blinders. Sú to obleky s náznakom 20. storočia. Jamal si nedávno objednal oblek. Zaujíma ho, ako majiteľ Ruben prišiel na nápad predávať tieto obleky. Ruben, mám pre teba balík. Ako si prišiel na nápad začať tu internetový obchod? V skutočnosti som vždy bol dosť inšpirovaný oblekmi z minulosti. Jednoducho štýl z roku 1920 je veľmi spojený s oblekmi s dvoma rýchlami, určitými hrubými látkami. Tam videl všetkých mužov v obleku a pekných čiapkach. Takže som to našiel úžasné a myslel som si, ako to urobiť teraz. Takže krásne detaily z minulosti vyťažiť a spracovať v súčasnosti úplne dokonale. Nakoniec som sa tam dostal a celú tú vec som zariadil online bez akýchkoľvek problémov. Jediným obchodom je internetový. Môžeš mi povedať o látkach, ktoré používaš? Máme rôzne látky, od hrubej po hladšiu. V obchodnom svete ešte nie sú zvyknutí na hrubšie látky, no postupne sa s nimi zoznamujú. Preto máme aj hladšie a tenšie látky, ktoré môžete nosiť aj v lete, i v zime. Tieto látky sú vhodné pre každú sezónu. Keď si predstavím oblek, pôjdem do obchodu so Sako, ten muž mi zmeria a urobí to pre mňa. Pracujeme trochu inak, ale vlastne je celý internetový obchod zariadený tak, aby ste ľahko a rýchlo získali správnu veľkosť. Veľkosťová rada je uvedená pri každom balení. Po vyrobení odevu ho môžete objednať. Odosielanie a vrátenie je zdarma. Ak sú tam drobné detaily, že moje nohavice sú trochu príliš dlhé, je veľmi jednoduché ich upraviť. Pri každom dodaní je priložený formulár s QR kódom. Keď naskenujete tento QR kód, objavia sa najlepší krajčíri v okolí. Môžete dohodnúť stretnutie a nechať vyrobiť oblek na mieru, aj keď nemáte oblek na mieru. Stále máte jednoducho, za výhodnú cenu dostanete pekný oblek. Môžu ľudia prísť k tebe aj o radu o oblečení? Je možné. Všetky otázky, e-maily, Facebook, všetko prichádza do jednej schránky. Každý deň odpovedáme na všetky otázky z tejto schránky. Pri návšteve webovej stránky a kliknutí na oblek sa vždy zobrazí informácia o konkrétnom obleku a krávate na fotografii. Môžete jednoducho objednať to, čo vidíte na fotke. Čo ma zaujíma na týchto oblekoch je, že k ním môžete pridať zábavné gadgety, ako napríklad hodinky. To je vlastne trochu krémová smotana. V okamihu, keď si oblečiete oblek, sú tam krásne detaily. V balíkoch ich už vidíte. Ale existujú aj veci ako napríklad vreckové hodinky. A teraz tu mám napríklad pár vreckových hodiniek. Pozri, to je veľmi skvelé. Vlastne trochu štýl z minulosti. Aj keď ho rozložíš, môžete ho zviazať, potom bude pokračovať v behu a občas ho len ukázať. Ale to sú samozrejme tie krásne detaily, ktoré vám pomôžu vyniknúť na svadbe viac. Ruben, chcem ti veľmi poďakovať a je mi sympatické, že dávaš móde kopanec, pretože tieto obleky z 20. rokov musia naozaj rokovať. Ďakujem a chcem, aby si nastavil trend svojim pekným oblekom. Tešíme sa na ďalšie stretnutie. Práve sme absolvovali photoshoot s fotografom Gino. On nám čoskoro povie o svojej vášni pre fotografiu. Chcete viac informácií? Navštívte našu webovú stránku